třeba kasl. Teraz přijde právě Metal Gear Solid 3. Mám full HPčka, let's go, cutscena, win! A máme heal. No map available? Tak kde som? Tak to musel být dobrý vtip. Dogo safe. Voldemort Matušák. No jo, dokud jsme zachránili, on zachránil nás. Ale za aký... Znova. Takže to je trepka, je? OK, tie ženské už cvoklo. To už predtým mala ona takéto maniere. Je tu mapa dokiaľ. Však sa neviem zorientovať. Nádhera. Prečo ich zabije? Ahoj moja. Prečo ich zabíjajú, vole? Zasa. Dúfam, že máš ďalšiu kosu v prste. Krič viac.
day after day, night after night, trying to compose some form of counterpoint, some form of countersong to the honeyed lament of that creature. And for what? Am I foolish to hope that this might work? That I could stop... Thomas, can you hear? You must stay still when Father's not playing. Thomas, I told you, only move when he's playing. Play hide and seek. Naše jsem pohodě. Mohli tam dát flashbang warning. No akože, je to divné toto. Oh.
taký flashbang warning k čomu? K tomu, že tu bude ona je, deduško? A jinak ona je dosť zvláštna, že dokáže komunikovať a vidieť. Nemôžem sa nadýchnuť, ale inak umrem. Isaac. Co se mám dát? Havraně kluč. Harmonium. Ja to uspalo, what the fuck. A tuky tu a tu. Ja sa mám ísť. Mal by som staknúť všetkých týchto. Uložíme, ne, on po každé, když si sedne nebo se zjeví, tak proklikne bílou obrazovka, máme to po každé vypál. Ako... Máme kľúč smrti, let's go. Tak to už se dostane do finále. Možno to bude ona, ale podľa mňa to bude ten spievajúci pes. No ty nevieš, lebo ty si tu nebol na začiatku. Prečo mám pozrieť let's play? Teda nevieš, koho myslím s tým spievajúcim psom. Čo tu je? Mám všecko. Zasa Ferdinand, ktorého sme prepustili. Oni sú všade tí istí vlastne. Nie to až tragédia, tento horor. To nie je až také strašné hrať. I keď nie si fanúšikmi hororov. What have I done? Čo som to spravil? Spravil. Aj v angličtine proste toto nepochopíš, že či to je v ženskom alebo mužskom, že kto to vraví. Tam budem musieť na klavery zahrať asi. Ja sa asi vrátim, aby som si to otvoril. Neviem prečo, ale otvorím si to.
Tam nikoho nevidím, čo je pre mňa ešte nebezpečnejšie než normálne. Emo, no pochopíš, ale ročast. Co? Nechcem sa ešte vyliečiť, lebo mám ešte toho odhabať, aj. Ale ty poviem, že to kreslila tá ženská. A ja si myslím. Čo to zamčeno, hala? Sa mám ísť? Toto je zamknuté s tou lepkou. Tam vážne nechcem ísť. Titulky skorej než realita. Who's there? Thomas? Thomas! My love! No, ja neverím, ona žije. You're safe. I had to flee the attic. I've been tak toto je pre mňa šok. But we must hurry. Do you have the cylinders? No, I don't trust you. I will play the contents. Prečo to je zamknuté, že jej neveríš? We need all four parts of the siren song, all of the cylinders, or this will not work. Find them, and quickly. I'll hide here until you return. Kamo, ja keď už vidím tie možnosti, tak jej neverím ani hovno. A odpoveď bude na poschodí číslo 1. Počkaj, to bolo poschodí číslo 2, že je to tak? Pretože si nenašiel nič so Dark. Alright. Kámo, ale čo Dark? Prezreli sme kompletne všetko, toto bol poslal... Zahraj. Kámo, ozaj?
Ale... Podľa mňa tajomstvo je v tomto. U akých mŕtvych dverí? Atik máme celý. Second floor odteraz celý. First floor celý. Záhrady celé. Basement celý. Teď si... Jo, som v tej rúmke, ale tu nič není. A o chvíľu ani ja nebudem. Ten klavír. Ale ja neviem hrať na klavíri. To určite bude nejaká tá melódia, ale... Kade, tade sú klavíry. To budem musieť nejak zahrať tú melódiu asi z toho, aby som objavil niečo temné. Ten jedno, akože dohráme to ako. Kašľal pes. Ale akože, asi sa pozrieme potom na alternatívny ending. Lebo akože, mne príde, že teraz sa stane niečo veľmi temné. Inak je všetko poschovávané. Have you found them? Do you have all the cylinders? Pesaná je úsmev, ale pekná kočka akože. I don't trust you, I will play. Pesaná, jak sa usmieva proste, keď sa pozrieš na ten výraz. Tak akože si povieš, že... Ja by som je celkom neveril, akože. Ale reálne ja už neviem, čo mám spraviť. A tak to ukončujeme, chlapci. Ďakujem, že ste tu boli. Then we cannot waste any time. Quickly, give them to me. Pozri! Thank you, Thomas. There will be a place for you. Ten pohľad. To bolo na nej tak vidieť. Neviem, čo som spravil zle. Tu vtáčiu ženu som si všimol, že existuje.
tam na tej lodi, čo bola. Ja som čakal, že môžem zastreliť ju. Necessary to impose it. A new song was born from the darkness, and together they ruled the new dawn. No, na streame si pozriem alternatívny ending, čo sa týka YouTube. Ďakujem moc, že ste tu boli do tohto okamihu a uvidíme sa u ďalšej nejakej hry. Dajte vedieť, či vôbec máte zaujímavé takéto let's play, alebo čo pozerám, tak vás to nejak nezaujíma. Alebo napíšte, že čo by som mohol zlepšiť.